Vítame vás na zápase Braňa Guľáša a Daniela Silokova. Začína sa hra. Daniel má loptu a je to gól, Braňo prehráva 1-2. Braňo ide. Braňo šupa, veľká tyčka. Je to nič. Braňo, Daniel má loptu. Braňo a Daniel dáva vedľa. Braňo má loptu, aká šupa. To bola. Out! Daniel, dajte mu loptu. Jaká strela. Lopta ide, kto má prvý? Daniel ju má. Daniel. Braňo ju má. Prejde cez neho? Nie. Vedľa. Braňo strelal zasa do Daniela. Daniel strelal. Je to gól 1-1. Vedľa. Braňo má loptu. Strela je to vedľa. Daniel chce prejsť, ale neprešiel. Braňo dala gól, je to 2-1. Daniel, je to out. Pre Braňa. Daniel, chytaj. Pre Daniela. Daniel dal loptu je to tesne vedľa. Braňo uľadnú loptu. Braňo ide sa pasma. Chce vystreliť, ale má loptu. Strela, Braňo to dá. Je to 2-1. Je to... Daniel mohol vykopnúť. Braňo má šancu veľkú. Ale Braňo dáva vedle. Strela je 2-2. Ešte 2 minúty do konca. Braňa Guľáša strela, je to 3-2. Rozohrávka. Tak to malo byť co. Rozohrávka mala byť ešte. Gól. Vtedy. Má to out. 3-2. Je to tesne vedľa. Potom budú možno predĺženie. Gól! 4-2. Ne, ešte minúta. Daniel strela je to vedle ešte pol minúty. Strela je to tyčka. Je to vedle 20 sekúnd pomaly bude. Teraz 20 sekúnd. Vykopávka hore. Daniela to prevezlo. Robí koničky, ale nemá to robiť. 10 sekúnd. 5.
koniec zapasu. O, to żółta karta. Daj się, no zrób to. Już to nie koniec zapasu. Ustawienie go, ale